Ahoj ľudia, vítajte u prvého dielu Minecraftu. Vlastne prvého videa, ktoré budeme na štúdiu. Toto štúdio som založil ja s Kikom. Vlastne s Kikom a budeme tam dávať obidva videá. Každý z iných hier, ja budem dávať z Minecraftu väčšinou. A Kiko tam možno bude dávať Skyrim, to ešte sa vyhotoví. Potom... No, je vlastne pri mne a poviem vám niečo k tým videám, ktoré bude on točiť, takže Kiko. Takže ja vás tu zdravím a ja som Kiko, ak ma nepoznáte. A ako Lukáš vravel, tak budem točiť asi Skyrim a možno niekedy Minecraft a iné strieľačky, ak budete chcieť. Ja mám nový počítač, aby ste vedeli, bude to bez lagov väčšina. Aj Minecraft by bol, ale no, tak už vy si rozhodnete, čo chcete, tak... Tak ja odozdávam slovo Lukimu, takže zatiaľ čaute. Jo a ďalej to, že ak Skyrim pôjde dobre, keď bude natáčať, takže Skyrim bude. Pretože Skyrim je fakt dobrá hra, je dosť žiadaná. Takže založíme si nový svet, to je môj starý, čo viete. Ja si ho nevymazovať, pretože som tam ďaleko v inom fantasy, to nebudem točiť, asi nejakú inú neviem. No, takže naše štúdio sa volá Gamesplay Studio. A dáme IT a seed dáme iba štúdio, to stačí a budete ho mať aj v popisku videa, takže aby vám bolo jasné. Takže create new world, prepáčte, mne niekto volá, takže o chvíľu som tu. Takže ahoj, no som zase tu, no vlastne som späť, tak volá mi človek a vlastne tak vám poviem, že je to dobré, že volal, pretože aspoň sa mi načítalo troška prostredie a začiatok je taký viac menej bez lagov. Tak, vidíte, že mám minimapu, ak sa vám nepáči, tak ja ju kľudne dám preč, ale podľa mňa je to dobrá vec, označím si aspoň nejaké body a vidím, kde sú slimečanky, ale ako chcete vy, všetko je na vás, no. Aha, lol. Keďže sa mi zruší tento oný, tak presne spadnem dole, tak to by nebolo dobrý začiatok. Spadnú do jamy. Sice to je úplne jedno, pretože by som aspoň nebol hladný a... No, bolo by to proste lepšie. Tak. Začiatok je furt ten istý. Najprv si naťažiť drevo. Bože, to tak dlho trvá, je to otrávne ťažiť s rukou. Alebo v tomto prípade už s drevom. No nič, ja si idem spraviť nejaké kamenné nástroje, najprv si spravím drevený krompáč, naťažím si troška kabelu a bude to. Trochu si opracujeme, tak. Počkať. Video settings. To dám, ježiš, to dám tak. A čo som chcel predstaviť to? Nie to. Ako do ďalky viem, kde viem vidieť, vieš? Tam. Ne? To je ono? Hej. Čo toto? No, tak to si dáme normálne, to je ideálne. Aspoň. No, už máme 19, to je lepšie. Ďalej, videa točím na full screen, takže to znamená, že keď to aj spravím to video, takže budú v HD. Kiko, ty budeš točiť tiež v HD? Hej, keď netočíš na HAL, ale na full size, tak máš HD. Hej, keď to, podľa toho, ako to v tom format factory, ako to spravíš, vieš? Stačí ti to normálne spraviť, nemusíš dávať do vysokej kvality, ale stredná kvalita veľkosť. Budeš mať HD. No dobré, tak my si spravíme crafting tému. A máme si stick. A jeden krompač to stačí, pretože teraz si ideme naťažiť trocha kabel. To volá kabel, je to vlastne cobblestone, ale kabel je skrátka, preto ja nechcem sa to práve furt cobblestone. Aha, naozaj kabel, tak nič. A fajne uhlia. To
príde ako vhodný, dobrý začiatok. Čo robíš? Ježiš. Ďalej, čo ste vraveli v jednom videu, že keď to počúvate na sluchatkách, tak počujete na jednej strane viac. Tak teraz, keď som robil so zvukmi, tak som to nastavil na recording a ja som tam mal tú paličku úplne doprava, takže celý zvuk sa prenášal na pravú stranu. Teraz by to malo byť rozložené do pravej a ľavej strany, takže uvidím, ako to bude teraz. Dobre. Dúfam, že to už v poriadku a že už nebudú žiadne také problémy, tak asi to toľko. Ja som snáď šikoblo a ťažím uhlie. Nie, že by to bolo zlé, ale... Ježiš, kol. Si to tu troška osvetlíme, tak. Kedy bude jedna data, nemáš? Tam sa bude predávať nielen ten uránium, čo bude nový blok, ale aj všetky, nie? Lebo ja čo som pozeral... Hej, ale čo som pozeral, tak tam diamony za otrávené mesto aj. Také veci. Takže áno, nás... Čo? No, iron, ale nemáme. Ale to si spravíme za chvíľku. Tak, dobre, to stačí. To stačí úplne. To je dobré. Tak, kde mám? Tu je. To bol čudný zvuk. To bol nepríjemný zvuk. Music, ježiš. To si vypnem, to nemám rád. Čo som chcel? Aha. Tak. Točíme vlog. Ale veď točíš na mobile, to bude ma veľmi hnusné. Nenatáčaj ma. Hej, ale vieš, aké to bude malé rozlíšenie, keď to dáš na počítači? No dobré, ak to bude dobré. Hej, ako točím, super. No, takže... Som si spravil fotku. Ty si ma odfotil? Bože. Že to je jedno. Tak neviem, tak asi takto. Mám full screen, nie? Tak. Vodorovne to počkaj, vodorovne je tak, či doľava? Vodorovne asi takto. Bože, to je jedno. Už som vykopal ten iron, hej. Samozrejme, pri každom let's play bude tu Kiko, lebo s ním sa dosť ťažko točí. To zlom, Kiko. A vidíte, aký je tam veľký slamčan? Tam. No ďalej aj multiplayer sme rozmýšľali, že by sme točili na nejakom cool, super duper serveri, ale veľa k tomu, že ja mám mikrofón, neviem čo je s ním. Problém je pri natáčaní a pri Skype ma vôbec nepočuť, aby sme vyriešili. A ďalej server si nejdeme kupovať kvôli tomu a zase na nejakom serveri, kde sú furt hráči, to nechceme hrať. Alebo riskovať, že sa ho vypnú a obyčajný hamači nevieme spraviť, takže ak niekto vie, tak na to môžete poradiť a budete sa môcť točiť na multiplayer. Samozrejme môžeme na nejakom serveri točiť, aj keď to by už nebolo také zaživné, najprv by sme sa museli spýtať adminov, povoliť a všetko, čo k tomu patrí. No. Takže asi tak, no. Jo, ďalej, Kiko, môžeš porozprávať, aké hry asi by si chcel točiť zatiaľ? Jo. Všetky si hral? A nie to všetky, nie, aspoň. Tak normálne si určí zo 3 hry a každý deň dáš jeden let's play z jednej hry. Si vybere nejaké 3 hry. Možno aj Minecraft bude točiť, čo by bolo lepšie, kebyže to je jeden. Ty točíš. Ne. No dobre, to by mohlo stačiť teoreticky toľko dreva. Tam vidím ešte džungľu. No, takže tento základ máme. Zoberieme si toto a vydáme sa hľadať si nejaký útulný domček. Zoberieme si aj brezové drevo, pretože to je zo všetkých asi najkrajšie ty točíš. Ja. Neťukaj s tým, mi to ide na nervy. Menší psychický výpad mrkýka.
bravo, aby to nebolo počuť sem, ale... No, takže on tu vraví, neviem, či ho počujete, ale mne to ide dosť na nervy. Ja si zoberiem semienka za pár, aspoň. Môže to hovoriť? Ježiš, to ide tak na nervy. Aha, prasa. What the hell? Prasátko. Prasátko, zabijem ťa. Strašne ťa zabijem, poď sem. Krávy! No nemám šťastie, povedzte, že nemám šťastie. Ó, nie. Shit! Dobre, ideme za krávou. Ovca, super, to by sa nám zišlo na posteľ. Jedna ovca, poď sem, dobrá. Máme jednu lunu, ešte nejaké dve, ale... Kráľ na strome, tyjo, ty si hotový jumper. Táto kráľ je jumper. Jumper, tyjo. Aaaa! Ja ťa zabijem, strašne to zabijem. Hladokrvný zabijak. Máme aspoň jedno meso. Počkaj ešte, ja sa chcem pozdraviť nakoniec. Ahoj. Už máme 3 voľby, vlastne 4. Prečo? Čekajte. Ešte kráva? Fajne, 3 mesa, ale dre. Ježiš, nepúšťaj to. Jo, ďalej, informácie o nás už viete, pretože ak ste pozerali na nás aj na našich bývalých channeloch, tak viete všetko, práve tie základy o nás. Samozrejme, ak vás vadí, že troška mi to laguje, si môžem tú rozhranosť ešte zmenšiť a všetko možno mi môžete poradiť, čo by som si dal zmenšiť, čo mi nejako veľmi v tomto netreba a bude mi to kvality. No, toto všetko mi môžete poradiť a to ma nelagovalo. A ako vidím, tento deň sa končí ku koncu, takže by nebolo vôbec od veci si nájsť nejaký príbytok, ktorom by sme prežili aspoň túto prvú noc. Keďže mám na posteľ, tak my sa iba na chvíľu zabydlíme, prečo hovorím po česky? Lebo ja pozerám toľko let's play od Čechov, že už ma to na nechytá. Tak sa tu zabývame. Vlastne zabývame, iba sa zabarikadujeme, osvetlíme a spravíme si posteľ. Tu si to vykopem, pretože ja chcem bývať v nejakom peknom domčeku, ktorý by som si postavil. O pár dní to bude iba taká menšia základňa. A sem budem chodiť. Si to tu môžem označiť na minimape, takže sa to MK Waypoints. Ale počkaj, keď točíš takto, ale zase na počítači to lepšie vidno, vieš? Točíš takto. Prečo to len auto? Bože. ADD, takže nejaký modrý a dáme si, že... Ako to nazveme? No... Dom, to stačí. Ešte chvíľku budem točiť. 12 minút. To je ešte jeden deň. Tyjo. What the fuck? Takže... System crafting table. A spravíme si jednu malú čestu. To úplne stačí, keďže si sem dáme iba veci. V prípade umrtia. Takže... Shift. Hop. Toto si upečíme, takže si spravíme ešte... Vec. Keďže máme uhlie, takže... Je to celkom dobré, tak... Takýto začiatok, to sa mi páči. Takéto začiatky sú úplne najlepšie. A... Som spokojný s týmto začiatkom, kto by nebol, samozrejme. Tak. 3 wool. A 3 dreva, super, máme posteľ, takže dobrú noc vám prajem. Samozrejme, dúfam, že ešte nejdete spať, pretože toto video vlastne to ešte neviem presne kedy dojde, ale až tak neskoro na spanie to nebude, takže toto tu nechám a môžeme si hľadať nejaké pekné miestečko, kde by sme si mohli začať budovať nejaký ten príbytok. Samozrejme ho nechcem v džungli, pretože v džungli mi to veľmi, až príliš veľmi
dosť laguje a ďalej by som chcel nájsť nejaké miesto, kde je pod nami, alebo tak, kde v blízkosti dúl, pretože tam sa najlepšie robia tie farmy double, lebo také, vlastne iba double. Ježiš, ja som si tam zavdol meso. Alebo zrobím strom a budem dúfať, že mi spadne nejaké to jablčko, ktoré by sa určite hodilo k tomuto začiatku a určite by sa hralo lepšie s jablkom. Takže to je jedlo. Aha, tam niečo vidím. Dobre. Takže toto je tiež pekné územie, ale ja v takomto území nechcem bývať, čo vám poviem. Á, 6, super. 6 stejkov, tak. To je stihodné a chválitebné z mojej strany, pretože takýto začiatok som si fakt nepredstavoval. A vlastne predstavovať si môžem aj lepší, že prídem, tak kde nájde cestu a budú v nej diamanty. Samozrejme je to vylúčené, iba ak tak pri tých nových blbostiach, čo budú. V 1, 2, 3, alebo čo. Čo to bolo? Čo? Chceš točiť letko? Čo je snapshot? Jaj, že on si stiahne ešte neplnú verziu 1, 2, 3 a z toho bude točiť Minecraft. To bude zaujímavé, keď sú tam nejaké bugy, to vieš. Tak... Čo je bolo? Cesta? Ja? Zabil som sliepku, ty vole. Zamiam druhú a tretia. Je taktiež dole. Čo ste mohli odo mňa čakať? Ja som surový a nemocný človek, ktorý túži po jedle. Nelaguj? Tyjo, no načítava sa mi džungľa, no načítaj sa. My si zatiaľ najeme, pohodičke. Samozrejme, nebudeme jesť v strese. Pretože stres je väčšinou vtedy, keď nás niečo naháňa. A my nevieme šprintovať, áno. To je to najhoršie, jedno z najhorších, čo môžeme. Jedno z najhorších stresov, alebo kedy môžeme jesť v Minecrafte. To je to fakt najhoršie. No, prečo som to zase v džungli? Pred chvíľou som povedal, že v džungli nie. A púšť! Oh, yeah! Čo to nie je púšť? Sandstone. Z toho si postavím dom. Sandstone sa chodí ku hnedámu drevu, ale by sme mali nájsť potom nejakú snežný bajom, nie? To bolo najlepšie, neposúvaj sa mikrofón. Takže chytím strašné, ale strašné nervy. Lola. Takže nie, že by som bol debil alebo nejaký slep. Ale... Kiko ide na vedko a žiadna pušť tu není. Takže... to dosť zle. Aha, jaskyňa. Tyjo. Teda. Lol. Teda je zaujímavý dron. Celkom vychytaný, by som povedal. Toto je to všetko také zaujímavé. No ja počkám chvíľku, keď sa mi to tu načíta. Aha, práca. Jo, ja mám Optifine. Co? Lol, no si to spravilo pomaly. My sa normálne pripravili na mňa. To je totálna drzosť. Ale totálna drzosť. Aha, ďalšie prasa. A je dole. Takže prepáčte, som chvíľku hovoril ticho, ale Kiko išiel na vecko a boli otvorené dvere a ja som nechcel, aby ma počuli hovoriť sám so sebou. To by bolo troška na hlavu, nie? Možno viete o tom svoje. Po niektorých. Aha, krva. Tyjo, z neho bude jumper. Rodinný jumper. Ha, môže ja som zabijak. Nie, že by som bol drzý, ale sme nejako ďaleko od domu. A čo je najhoršie?
som videl púšť a žiadne tu není. Ešte chvíľku, doby sa nezapne. Takže ako pozerám, tak nejaká čudne sa mení obloha a blíži sa ku koncu dňu, tak pravdepodobne za nejaké 4 minútky, čo pozerám, že 12 minút som točila. A čo to pomaličky? Aha, čo je? Jú. V strede džungle kábel? Kobl vlastne. Kábel. Kábel, no. Tyjo. Čo je Industrial Rough? Ja. Tak, podľa mňa to na nič. Tyjo, to je. Zase sme na tejto lúke, na ktorej sme boli aj minulé, nie? Tam sme videli ten čudný strom, tady nám ušlo prasa cez tú divnú škáru a prasa. Nie, to som zabil náhodou, lebo som sa nahneval, spravil som si nový meč a zabil som ho, vieš. Lenže ty si bol vypustiť svoj močový mechúr a zabudol si tu na mňa, že ja tu hrám, trvím a snažím sa prežiť v tomto trstnom svete. A sú tu prasatá, ktoré ma chcú hladnokrvne zabiť. Ale samozrejme my sme silnejší a pozrite sa, ako sa boja. Normálne pred nami utekajú. A ich zabijeme. Respektíve ja. Ale aby ste si nemysleli, že som skryžofilus alebo niečo, že budem všetko robiť na seba. Preto vravím, že my. Viete? Troška sa najem a bežím domov. Oh! Zabiť Spiderman. Tam niečo horí. A nie, to prasa. Tak. Vidíte tak, že na začiatku tohto hrania tu bude mať pekne veľa jedla. Čo vám poviem, ale verím tomu, že sa tešíte so mnou. Takže tento diel sa pomaly chýli ku koncu a predtým ako dojdem domov, ja vám chcem povedať, že ešte domov tu na to večera, že za kamerou nebudem hrať, proste ja asi vypálim všetky veci, čo chcem. A hneď budem hrať. Ďalší diel ešte nie, ale vieš, viete, ako sa to povie, že... prasa. Je. Koľko mám vlastne už? Fajne. Tak teraz si to idem. Avešum, to budem robiť. Avešum. No, Ironium, tak som nazval ja Iron. Vlastne. Nie, vlastne ja som... Piesok. Oh my god, to čo? No lol. Diera. Diera do stredu zeme. Diera do stredu sebe. Ako sa volá ten herec Mumii? A ako sa volá? Rick O'Connell, poď sem. Rick O'Connell. O'Connell! Ty svine prešli. Takže tam máme jaskyňu, ktorú budeme prehľadať respektíve možno v ďalšom dieliku, pretože chceme nejaké dielne, ale zase sa mi to nechce prenašať do nového domu, ktorý budeme stavať, takže to je prekvapenie, možno ja ešte za kamerou pohľadám nejaké fajnové miesto a prečo ešte nie je noc? Ja som to všetko vypočítal, takže práve bude noc, pretože prídem domov a ono si povie, že nebude noc. Teraz už o chvíľu bude noc, pretože vtedy som točil nejakých tých 12-13 minút a už bola noc. Teraz točím odtedy ako bol deň, zase je to už 11, skoro 12 minút a som ho zabil. Takže tomto dáme tunka a dáme si vypaliť veci a toto si vypalím za kamerou, možno je nejaké fajnové miesto a uvidíme sa v ďalšom dieli. Ahoj ľudia.